Medveď biely. Najväčší spomedzi medveďovitých šeliem. Vďaka svojej takmer 3-metrovej dĺžke spotrebuje denne obrovské množstvo potravy. Momentálne najväčším problémom pre medveďa bieleho je globálne otepľovanie, na následky ktorého pravdepodobne úplne vyhynú. Preto sa medveďovi bielemu v tomto videu venovať nebudeme. Komár je hmyz, ktorý sa rovnako ako kikimora, upír alebo iné cicavce živí krvou. Na tejto ukážke uvidíte typické správanie komára pri love. K cieľu sa najprv priblíži. Veľmi precízne zvažuje miesto, na ktoré by mohol nepozorovane zaútočiť, zatiaľ čo nič netušiaca obeť... Bohužiaľ, ukážka je nepoužiteľná z dôvodu tušiacej obete. V prípade úspechu by sa takýto komár napichol a započal konzumáciu. Bol by dokonca schopný nasať raz toľko krvi, koľko sám váži. Našťastie pre nás je hmotnosť komára zanedbateľná. Pre lepšiu predstavu by na kompletné vysatie jedného slona indického bolo potrebných približne 2 354 876 komárov. Dôkladnou prácou evolúcie sa komárovi podarilo nadobudnúť tvar tela ideálny na nenápadný útok. Ak by mal iný tvar tela, napríklad ako už ten spomínaný slon indický, nebol by schopný priblížiť sa nenápadne k cieľu. A aj práve vďaka tvaru svojho tela zabijú komáre spomedzi všetkých zvierat ročne najviac ľudí. Pochopiteľne nepriamo. Naši predkovia tento fakt dobre poznali. V strachu pred komárom pomenovali nejednú obec. Komárov, komárany, komárovce, vyšný a nižný komárnik, komárnu. Príde nečakane, útočí zákerne, stopy po jeho činnosti sú vysoko nepríjemné. Následkom čoho sú komáre známe a obávané nielen u nás, ale aj po celom svete. Samozrejme oprávnene, veď kto by si dobrovoľne nechal piť krv?